too hot today. Osem hodín 46 minút. Chcel som vám dať takú jednoznačnú informáciu o tom, ako bude cez víkend, ale nedopátral som sa jednoznačné informácie. Podľa jednej kasty meteorológov má byť už aj od dnes tak prevažne oblačné, prevažne jasné počasie. Podľa druhej kasty nás piatok aj sobotu ešte čaká polooblačné počasie. Rozhodne sa nerozchádzajú aspoň v teplotách zhruba 12 až 16 stupňov cez deň.